Priatelia, musíme prijať trpkú pravdu. Svet, ktorý sme poznali ešte pred niekoľkými rokmi, je navždy preč. Bez rozhodných krokov sa situácia bude naďalej zhoršovať. Aj v prípade úspešného riešenia klimatickej krízy sa naša planéta zmení na nepoznanie. Čím skôr ako ľudstvo pochopíme, že jadrom problému sú klimatické a geodynamické zmeny, tým skôr budeme môcť sformulovať účinnú stratégiu, ako čeliť tejto najväčšej hrozbe, ktorej ľudstvo čelí. Pri snahe tlmočiť to však narážame na paradoxnú situáciu. Keď sa obraciame na rôzne inštitúcie a rozhodovacie orgány, stretávame sa s ohromujúcim nepochopením. Ako by sme hovorili s obyvateľmi inej planéty. Ich odpoveďou je návrh iných miest, kam by sme sa mohli obrátiť. Ako by sa táto akútna klimatická a geodynamická kríza týkala len nás, ktorí vydávame varovanie. A vy žijete na inej planéte? Ide o spoločnú hrozbu, ktorá sa týka celého ľudstva.